Prostě v datě výzlaní výněk sa napásie. V datě nám medalitku, to nám dajú, kotúra zabili slaninu majú. Či Maríne, viete, že si opásky, a nepriťahnu, tak dajte klobásky. No masky slaniny aj zo pár vajec, nebuďte lakomí, dajte nám nájec. Nebuďte lakomí, dajte nám nájec. Nebuďte lakomí, dajte nám nájec. Podľa mňa sviatky jari začínajú dnes, takže chcel by som, aby sme sa tu spolu zabavili, aby sme oslavili tento sviatok a tomu nám dopomôžem. Žiaci materskej školky, žiaci základnej školy, ktoré spolu s pani učiteľkami pripravili program. Taktiež dnes vystúpi spolokarpatských Nemcov, ktorí nám tiež spestri svojimi pesničkami. Takže dúfam, že sa tu budeme všetci dobre baviť. Eu tirei o arco.